Pán primátor Buchta zvolal s ním regionu pre Ucej. Sme tu primátori a starostovia, aby sme podporili nemocnicu v Revúcej, súdy v Revúcej, aby sme sa vyjadrili vôbec k reformám, ktoré sa pripravujú alebo bežia. Ja by som tak povedala, mám ten názor, že reformy by mali byť o ľuďoch. Keď by že boli o ľuďoch, tak by sa začala diskusia z dola. Toto sa nestalo, je mi veľmi ľúto a verím tomu, že sa to zastaví, že trošku sa to spomalí, že sa to vydiskutuje a aj naše regióny budú na určitej úrovni, ale len vtedy, keď tieto inštitúcie sa zachovajú.